rýchlejšie o minútu. 1 minúta do začiatku ďalšej jazdy. Jazdcovi na prvej pozícii za svoj motor, tak predĺžime štart o minútu. To na môj starter. Opačne. Jednotky Sunega, dvojky Abramovič, z trojky Rajdus, zo štvorky Jandura, z päťky Kravčík, zo šestky Hlavaj, zo sedmičky Krop, osmičky Wifer, 20. To nie je tvoje paliwo, nie, to mój model, mój. Ale to nie je moje paliwo, daj tu, oddaj model. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položíme auta, štart. Práve uplynula 1 minúta jazdy. Zostáva 14 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 1, 2, 5, 3, 7, 6, 4. Práve uplynula 2 minúta jazdy. Zostáva 13 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 1, 2, 5, 3, 5, 7, 6, 4. Práve uplynula 3 minúta jazdy. Zostáva 12 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 1, 2, 5, 3, 5, 7, 6, 4.
Práve uplynula 4 minúta jazdy. Zostáva 11 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 1, 2, 3, 5, 7, 6, 8, 4. Na prvom mieste jazdí Rudolf Šonega 13 koleček, na druhom Ivan Abramovič 13 koleček, na treťom Tomáš Rajdus 13 koleček, na štvrtom Jurek Stravčík 13, na piatom Mirko Trop 12, na šiestom Peter Hlavaj 12, na siedmom Želek Vyzorov 10 a na osmom Karol Jandura 9 koleček. Práve uplynula Abram! 6 minúta jazdy. Ja! Zostáva 10 minút do konca jazdy. Głośno krzycz, bo cię nie słyszę! 2, 1, 3, 5, 7, 6, 8. Na prvom mieste sa povolal reprezentant Polskej republiky Michal Abramovič, na druhom Čech Tomáš Rajdus, na treťom Jurek Stravčík, takisto z Polskej republiky, štvrté miesto Mirko Trop, piatý Šonega Rudo, šiestý Peter Hlavaj, siedmy Želek Vyzor 13 koleček a osmý Jandura Karol 11 koleček. Práve uplynula 6 minúta jazdy. Zostáva 9 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 2, 5, 3, 7, 6, 1. Schowaj radio, bo wiesz, kiepsko widać. Pozor za rowiką, zakucie, pozor. Zawynało to tam stoi, pozor. Práve uplynula 7 minúta jazdy. Zostáva 5 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 2, 5, 3, 7, 1, 6, 8, 4. Takže na prvom mieste jazdí reprezentant Polska Michal Abramovič, na druhom takisto reprezentant Polska Jurek Stravčík, na treťom reprezentant Českej republiky Tomáš Rajdus, na štvrtom Mirko Trop, na piatom Rudolf Šonega, na šiestom Peter Hlavaj, na siedmom Karol Jandura a na osmom Želek Vyzor. Práve uplynula 5 minúta jazdy. Zostáva 7 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 2, 5, 3, 7, 1, 6, 4, 8. Thank you.
Práve uplynula 9 minúta jazdy, zostáva 6 minút do konca jazdy, priebežné poradie je nasledovné. 2, 5, 3, 7, 1, 6, 4, 5. Práve uplynula 10 minúta jazdy, zostáva 5 minút do konca jazdy, priebežné poradie je nasledovné. Michal Abramovič, 29 koleček, Tomáš Rajdus, 29 koleček, Jerzy Kravčík, 29 koleček, Idol Šuniga, 27 koleček, Jirko Trep, 27 koleček, Karol Jandura, 29 koleček, Petr Hlavaj, 19 koleček, Tomáš 14 koleček. Milan! Tankujemy! Práve uplynula 11 minúta jazdy, zostáva 4 minút do konca jazdy, priebežné poradie je nasledovné. 2, 5, 3, 1, 7, 4, 6, 5. Práve uplynula 12 minúta jazdy, zostáva 3 minút do konca jazdy, priebežné poradie je nasledovné. 2, 3, 5, 1, 7, 4, 6, 5. Práve uplynula 13 minúta jazdy, zostáva 2 minút do konca jazdy, priebežné poradie je nasledovné. 2, 3, 5, 1, 7, 4, 6, 5. Na prvej pozícii jazdy Michal Abramovič, na druhej Tomáš Rajdus, na tretej Jurek Kravčík, na štvrtej Idol Šuniga, na piatej Jirko Trop, na šiestej Karol Jandura, na siedmej Petr Hlavaj a na 8. Ševet Vítor.
Práve uplynula 14 minútka jazdy. Zostáva 1 minút do konca jazdy. Priebežné poradie je nasledovné. 2, 3, 5, 1, 7, 4, 6, 5. 30 seconds driving. Do konca preteku máme posledných 40 sekúnd. Po tejto rozjazde bude po prestávke nasledovať finálová jazda 10 najlepších pretekárov. Päť, 4, 3, 2, 1. Posledné kolo. 1. Koniec jazdy. 5. Koniec jazdy. 2. Koniec jazdy. 7. Koniec jazdy. 3. Koniec jazdy. Všetci koniec. Konečné poradie tejto jazdy je